Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Dnes sme zamierili do centra Bratislavy, sme na hlavnom námestí. Za nami je stará radnica a je tu aj taká tabuľka, ktorá ukazuje, kam máme dnes namierené. Aponiho palác. A prečo? To sa dozviete už o chvíľku. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Po krátkom úvode na čerstvom vzduchu na hlavnom námestí v Bratislave vchádzame dverami do Aponiho paláca. A tu vedú schody do podzemia, kde sa nachádza Múzeum vinohradníctva. Zaujímavá členitá pivnica, tehlou vykladaná, rôzne vinohradnícke artefakty, ale hlavne veľa dobrého slovenského vína, kvôli ktorému sme sem prišli, lebo tu sídli Národný salón vín Slovenskej republiky. A ja už som sa ocitol pri stole s Jarkou Pátkou. Ahoj. Ahoj. Ty si stará známa tvár, teda akože si mladica, ale pre nás stará známa tvár aj pre ľudí, ktorí sledujú náš podcast, lebo my sme sa už stretli úplne tej prvej sérii. Takže ľudia, ktorí nás poriadne videli a počúvali, tak vedia, kto si, čo si, a ty šéfuješ tomuto Národnému salónu. Preto si nás tu aj privítala a zároveň nám viem, že chceš aj predstaviť vínka a povedať niečo o histórii. Ako ste sa tu ocitli v tomto paláci, či máte také palácové maniery, aké máte krásne vína a tak ďalej. Tak prosím, spusti. Takže vítajte u nás v Národnom salóne vín v Aponiho paláci. Ako si spomenul, sídlime v najstaršom múzeu vôbec na Slovensku. Toto múzeum vinohradníctva má už 155 rokov. A v roku 2013 mňa napadla taká myšlienka spojiť tie najkrajšie a najlepšie slovenské vína s tým najstarším múzeum. A tak sme sa z Pezinka, kde sa zámok začal rekonštruovať, kde sme sídlili dovtedy, presťahovali sem do Bratislavy, do Múzea vinohradníctva. A sme tu vlastne už 10. rok. Veľmi zaujímavá kombinácia. Vždy nové a mladšie vína a historický priestor. Takže ste tu spokojní, keď ste tak dlho vydržali? Sme tu spokojní, sme naozaj v tom centre a hlavne ten salón, ktorý je určený pre návštevníkov, tu plní tú funkciu dokonale. Prichádzajú sem turisti, keďže do Bratislavy viac menej väčšinou jednodňoví, rýchlo si pozrú Bratislavu a aj v zlom počasí hľadajú, že čo by ešte ochutnali, pozerali, tak ten salón vín im ponúka túto možnosť. Veľa z nich je prekvapených, že vôbec Slovensko vyrába vína, takže myslím si, že z tohoto pohľadu je to výborné. A pre samotných Slovákov skoro každý z nich zavítá raz za rok do Bratislavy, takže sme radi, že navštívia aj náš salón a majú tu možnosť na jednom mieste prechutnať 100 najlepších slovenských vín, približne od 40 vinárov. A koľko si pre nás nachystala? Koľko ich prechutnáme? Tu vidím zatiaľ 2 fľašky. Tak vyložená je celá 100. Nie, to by bol neskutočne dlhý podcast. Pre nás som vybrala 8 a je to 8 šampiónov v rôznych kategóriách, aby sme vedeli, aké rôzne vína, druhy, odrody vlastne na Slovensku vyrábame. Ktoré bude prvé z nich? Začneme hneď perlivým vínom a môžem aj firmy hovoriť? No jasné, určite. Takže nech sa vína potešia, že tu od Dubovský a Grančič. Perlivé víno je naša najmladšia kategória. V Národnom salóne vín ju máme zaradenú iba 2 roky. A je to vlastne kategória, ktorá vznikla tým svetovým boomom záujmu o mladé, svieže vína, ktoré sú nie také náročné na konzumáciu, ako sú sekty alebo červené vína, ale ktoré patria k letu, k tomu, aby sme si takto pekne štrngli. Ale ja myslím, že nemusí byť vôbec leto. Kľudne môže byť aj Silvester, aj jeseň, aj jar. Na bublinke je vždy dobrý čas. Presne tak. Ďakujem. A prechutnali vlastne toto víno. Je šampiónom v kategórii bielých perlivých vín. Je to krásne, harmonické vínko. Je v ňom určite muškát, je v ňom určite Savignon, cítiť tam trošku žihlavu. No. Presne cítiť. Ale pritom je také veľmi svieže, také iskrivé. A ja by som možno ešte povedala, lebo budeme o chvíľočku chutnať aj sekt. A veľa ľudí nevie, aký je rozdiel medzi tým perlivým vínom a medzi šumivým vínom, ináč nazývaným aj sektom. A ten základný rozdiel je v tlaku. Tieto bublinky, ktoré sú tu, sú tiež prirodzené, ale je ich tu menej, lebo sa robili pri nižšom tlaku, preto stačí obyčajný uzáver a nemusí byť hríbikový, ako býva pri šumivých vínach.
Z toho vyplýva, že aj tie bublinky, ten obsah oxidu uhličitého nie je taký mohutný v tom víne. Je to naozaj také pošteklenie na jazyku. Ale technologicky je to víno typu frizante, alebo má by sa už nazývať sítené víno? Nie, to je rozdiel. Existujú perlivé víno, existuje aj čisto perlivé, to znamená, že to perlenie vzniklo prirodzene. Toto je tá kategória. Toto je tá kategória. Také víno my tu máme, ako víťaza, my kategóriu so sítenými nemáme. Ale je aj kategória sítených perlivých vín, vtedy to musí byť uvedené na etikete. Nie je to o nič horšie, len teda ten oxid uhličitý tam vznikol sítením s prídavkom oxidu uhličitého a nie prirodzeným kvasením. Pomoc dostali technologickú, že tam ten vinár dodal neskôr. Presne tak. V poriadku, dobre, to som rád, že takéto detaily sme si prešli. Víno je veľmi pekné, naozaj sviežučké, mňa veľmi príjemne, nie že prekvapilo, ale som veľmi príjemne potešený suchosťou. Že je tam tá aromatika a zároveň pekne suché, že pre nás vínomilcov, ktorý väčšina vyznáva viac suchšie vína, tak je to veľmi príjemné pitie. Vrátim sa k tomu, že prečo ho tu vlastne máme tie 2 roky, lebo bol taký záujem tých vinárov, množstvo z nich začalo robiť práve perlivé vína. Pre mňa to súvisí s tým zdravým životným štýlom. Tieto vína majú trošku menej obsahu alkoholu, okolo 11,5%. Sú naozaj také svieže, také veľmi by som povedala také krehké, hej, že nie sú na dlhé uskladnenie. To víno treba veľmi dobre vychladené, naliať do pohárov, vypiť, užiť si život, hodí sa k šalátom, k takej tej zdravej strave, k zdravému pohybu, k zdravému životnému štýlu. Hovoríš o tom, že ho treba vypiť a ty si zatiaľ ešte nedala. Tak kým si z neho ochutnáš, tak ja mám ešte jednu otázku. Hovorila si, že si tu od roku 2013. Existuje takýto koncept niekde inde vo svete? Ja teda viem o jednom v Českej republike. Máš pravdu. V Valticiach na zámku, ale zase je to také unikátne dosť, že kto to vymyslel vlastne? V podstate tento projekt vznikol v roku 2005 v spolupráci s Českom a s Rakúskom. V celej Európe sú iba 3 takéto národné salóny vín, ale iba v Čechách a na Slovensku sú tak v koncepte, ako máme aj my tu, že je to celoročne otvorená expozícia. To znamená, počas celého roka sem ktokoľvek môže prísť, vybrať si niektorý z degustačných programov, prísť, ochutnať, vzorky sú vystavené, prechutná vínka, alebo si ich môže aj zakúpiť. A toto je koncept, ktorý sme robili práve v spolupráci s Českou republikou a s Rakúskom. Rakúsko má trošku iný koncept, tiež vyberá tie najlepšie vína, ale potom ich nemá takúto expozíciu, iba ich počas 2 mesiacov odprezentujú v rámci nejakej show tým rakúskym obyvateľom a vinári dostanú nálepky a to je všetko. Potom si ich už musí človek vyhľadávať. Nemajú takúto expozíciu ako my. Jak to je možné, že nejaké iné krajiny sa neinšpirovali, keď to tak dobre funguje u nás aj u susedov? Máš o tom informácie, alebo že by niekto to skúšal takéto niečo? Určite je. Je to také typické aj v Rakúsku, aj v ostatných krajinách. Väčšinou sa tí vinári v rámci jednej dediny dajú dokopy a sú tam rôzne prezentačné domy. Čiže také spolkovejšie je to, také v menšom. Také v menšom. Ale nie vždy to dokážu urobiť na takej národnej úrovni. Chce to veľa dohôd, veľa kompromisov o tom, že či budeme určovať pri degustácii odrodu tým vinárom, alebo to budú naozaj najlepšie vína. Ten salón tiež prechádza určitými vývojmi. Aj my sme takým vývojom prešli. Pôvodne sme napríklad všetky vína hodnotili a vyberali tých 100 vín v júni. Trošku sme s tým mali problém, lebo v tom júni sa sem dostávali hlavne vína, ktoré mali vysokú primárnu aromatiku a trošku sme strácali na tých vyzretejších vínach, ktoré nedokázali súťažiť. Teraz sme ten koncept rozdelili s tým, že v máji hodnotíme vína rýchle, biele, skoré odrody a vína šumivé. Aké je to rýchle odrody? Prepáč. To ma pobavil tento výraz. Ja viem, kam mieríš, ale aby som... Rýchle vína na rýchle vypitie. Rýchle vypité a treba ich rýchlo vypiť. Skoré biele odrody, hlavne aromatické, muškáty, iršaje. Hodnotíme ružové vína a hodnotíme šumivé vína. A zvyšné vína hodnotíme v septembri. A je to veľká výhoda, lebo to portfólio tu máme potom veľmi pestré. Máme tu aj tie s primárnou aromatikou, ale máme tu aj 2-ročné, 3-ročné biele vína, čo predtým bol takmer zázrak, keď sa sem dostali. Dneska naozaj sú tu nádherné vína, vyzreté, plné, proste krása. Jedno z nich by mohlo byť aj toto, ten sekt, ktorý tu je, Mrva Stánko, Grand Cuvée. Dobre čítam etiketu? Dobre čítaš. Keď si dobre pamätám, 17 ročník to je?
Áno, je to ročník 2017, je vlastne vyrobený z 2 odrôd. Základom je Chardonnay a k nemu do 15% je pridané Pinot Noir, čo je také prekvapujúce, lebo je to biely sekt, biele šumivé víno, ale to Pinot Noir vieme, že je modrá odroda, ale bola robená tou formou na biele víno. Áno, klasické burgundské odrody, čiže ja som ťa len na to pozorný kvôli tomu, že viem, že sekt potrebuje fakt, že veľmi striktné vychladenie, aby dobre vyznel a už nám tu nejakú tú minútku stojí na stole, lebo veľmi plamenne a veľmi tak srdečne rozprávaš veľmi zaujímavé veci. Štrngáme si znova? Štrngáme. Treba, aby aj uši áno. mali svoj zvuk a svoju radosť. My ako muzikanti vieme, o čom hovoríš? V tíme celom. Ja tento sekt poznám, už som ho pil, ale viem, že tie sekty sú práve také, a to ma na nich baví, takéto ročníkové, že každého pol roka to niekam inám sa posunie to vínko a my vínomilci si v tom tak úplne, poviem teraz bohemský výraz, libujeme, že viem to vínko nazrieva a potom tie pekné biskvity tam vyliezajú, tak idem si pozrieť, že, a hlavne ochutnať, že či to je tento prípad. Dvoje bublinky a úplne odlišný štýl. Toto je tak plné tých maličkých bubliniek, že to úplne zaplní ústa, úplne to tam vybuchuje. Som rada, že si povedal práve tých maličkých bubliniek, lebo toto je umenie toho sektu, aby napriek tomu, že pod tým tlakom 3,5 baru je tam vlastne toho oxidu uhličitého ďaleko viacej, ale tie bublinky sa podarilo vyrobiť veľmi jemnučké, príjemné. Máš plnú pusu vína, ktoré chuť a naozaj krásne. Zelené jablčko tam cítiť v tej dochuti. Ten biskvit sa každým pol rokom, ako si spomenul, posúva a rastie a prekvita. Cíti tam tú vyzretosť tej suroviny. A naozaj ležalo to na kvasniciach a práve to je to, čo tam dodáva ten biskvitový tón. Napriek tomu napríklad, že má vyšší zvyškový cukor ako tá prvá vzorka, tak je to veľmi pekne zapracované. Je tam aj šťava, aj tá krémovosť, presne, jak si hovorila z toho zrenia. Áno. No, krásna vzorečka, tak ako Vladomorová, veľmi dobrá práca a Peter Stanko takisto. Tak a mňa teší, že dneska už na Slovensku máme pomaly každé vinárstvo, vyrába aj sekt, aj šumivé víno, robia aj perlivé, aj šumivé víno. Máme to, aj vyťahujú vinári aj v našich podcastoch, keď chodíme. Cítiť to, že je tu ten záujem, ten boom o tie šumivé vína. Niektorí si ich skúšajú robiť sami. Je to naozaj veľké umenie urobiť dobré šumivé vína. Niektorí si ich dávajú robiť a potom je také zaujímavé naozaj pri tej degustácii sme tu mali 60 vzoriek, čo pre takú malú krajinu, ako je Slovensko, si myslím, že je úžasné, pretože každý si nájde z tých šumivých vín. Niekto má rád ovocnejšie, niekto má rád biskvitovejšie, niekto má rád vyzretejšie, niekto má rád také trošku s vyššou horčinkou, niekto zasa s kyselinami. Naozaj to portfólio je úžasné. Je to, že reprezentačné, je z čoho vyberať. My sme mali veľký problém vôbec vybrať tie vína. Vždycky sme tie šumivé vína obmedzovali, že z tej stovky sa nám mohlo dostať maximálne kedysi nejaké 2 alebo 3 šumivé vína. Dnes je to 6 a bol ročník, minulý ročník, keď sme tu mali až 9 šumivých vín. Také boli úžasné, že prevalcovali aj tie tiché, skore biele vína. To ma veľmi teší, lebo toto je kategória, ktorú ja môžem, ako sa hovorí. Ďakujem veľmi pekne, veľmi obsiahli prvý vstup sme mali, ale tu sú ešte nejakí iní ľudia, ktorí tu vlastne dennodenne pracujú na tom, aby tento Národný salón vín mal aj renome, aj sem chodili turisti, aj sa tomu venovali a my by sme si mohli povyspovedať aj niektorých z nich. Čo ty na to hovoríš? Ja budem určite veľmi rada, lebo máme tu hlavného someliéra, Peťa Minárika, ktorý o tých vínach vie naozaj všetko, lebo ich skoro každý deň musí prechutnávať. Snažíme sa vlastne držať ten určitý štandard. Dream job, jak sa hovorí, nie? Asi tak. Každý deň také krásne vína. Ono nevždy sú až také krásne. Musí vlastne prechutnávať, aby sa dodržiaval určitý štandard. Musí zabezpečovať tú kvalitu. Keď to víno nevyhovuje, tak ho musí vrátiť vinárovi. A potom tu máme ešte marketingovú riaditeľku Mišku Ježikovú, ktorá predstaví ten salón aj trošku inom, zábavnejšom koncepte. Veľmi sa na to teším. Poďme na druhú scénu. Na dúšok s Petkom. Peťo, ahoj. Ahoj, Peťo. Menovec môj. Ty si nachystal hneď takto z hurta dve vienka, ktoré sa zase predstavíme, dvoch šampiónov. Ano. A ty máš funkciu hlavný someliér, alebo ako sa tu vlastne, ako ťa tu častujú? Dá sa povedať hlavný someliér pre ľudí someliér, čo nás navštívia.
oni to nemusia vedieť, ale prezentujem tu vína pre našich návštevníkov. Ty si ten prvý človek, alebo ten hlavný človek, na ktorého ľudia tu narazia, keď sem prídu prechutnať vína, áno? Áno. Aký je pomer zahraničných a domácich turistov? Keby sa tak, teraz nemusím vyťahovať, že vyťahuješ štatistiky, ale... Čísiel, dá sa povedať asi, že 60% je zahraničných klientov z našej Takže si aj precvičíš angličtinu celkom slušne? Aj v iných jazykoch to angličtinu, robíte? nemčinu, pre pár známych, niečo japonsky, ale to je... Ty hovoríš po japonsky? Iba troška. To je poďakovanie. Ja vôbec neviem, to som si úplne vymyslel. Tak nám prezentuj teraz, prosím ťa, vínko niečo ulej. Ja sa ťa ešte popri tom budem pýtať na iné zaujímavé veci. Začneme vínom. Takže môžeme zdať ochutnať šampióna bielých suchých vín z druhého kola. Vybraté, jedná sa o víno Pinot Blanc, ročník 2019 zo spoločnosti Šimák, zámok Pezinok. Je to krásne, komplexné víno, ktoré hlavne sa vyznačuje vyzretosťou, krásna zlatistá farba, ako vidíš. Vo vôni aj chutí hlavne prezreté tropické ovocie, povedal by som ananás, mango, pomerne silné tóny banánov a v závere jemný medový plast s troška korenistosťou. Ty si vôbec nenechal žiaden priestor na moju fantáziu, že si všetko v tom víne pomenoval, čo by tam malo byť. Myslíš, že tam ešte som schopný niečo iné objaviť, ako si povedal? Tak je to na každého, ako má presvičené svoje chuťové poháriky. Ja vždy radšej poviem troška širší, lebo každý sa tam niečo nájde. Áno. Veľakrát sa mi tu stáva, že opisujem nejaké víno a spomeniem napríklad vinohradnícke broskyne, čo je pomerne častá chuť u hlavne ľahších bielých vín. Našich Veltlíne sa to vyskytuje niektorých a veľa ľudí nevie, ako chutí vinohradnícka broskyňa. Ja to šťastie mám a akože veľmi dobre si to pamätáme, takú tú jemnú horčenku chutí vždycky a takú tú chlpatú chuť, úplne, ak sa dá povedať. Ja by som v tomto víne hneď naprvu povedal, keď ho voňavam, že má významný dotyk takého dreva, je to presne, že tá vanilka a tie tóny zo zrenia v kvalitnom barikovom súde sú tam ovoňateľné na prvú. Kokos veľmi významne, no ale veľa vecí si povedal, v každom prípade. My sme toto víno chutnali, keď sme boli v zámockom vinárstve a som zvedavý, kam sa posunul, lebo medzi tým som ho teda niekoľko mesiacov neochutnal a viem, že to teda je limitovaná veľmi limitovaná edícia. Je to už vlastne víno, ktoré sa sem dostalo už druhý krát. Bolo to aj v minulom ročníku a tentokrát sa stalo dokonca šampiónom. Ale toto je vážne víno. Toto je vínko, o ktorom by sme mohli debatovať asi ešte niekoľko hodín. Asi ho nechávať tak postupne otvárať po vrstvách, že to je presne ten šampión, ktorý je asi zaslúžene šampiónom. Je to víno, na ktorom sa dá zasadnúť a o ňom, ako vravíš, viesť dlhé rozhovory. Povedz mi ešte, mňa by zaujímalo, keď ty máš tým takú priamu skúsenosť, aký je rozdiel medzi vkusom, ja neviem, dá sa to podľa národnosti napríklad určiť? Zoberme jedno merito, že Slováci, ktorí sem chodia, tých 40% ľudí, versus nejaká hlavná skupina, neviem, teda, kto je tu viac? Tak Rakúšania, Angličania? Angličania, asi sa dá povedať, že sú takí najčastejší. Pomer týchto, či majú nejaký rozdiel, že aké vína najčastejšie chcú ochutnať, alebo do akých kategórií idú, či cítiš ty rozdiel v tom vkuse napríklad? Tak keď mám to tak začať, ako si povedal, že od Slovákov, od domácich, tak tam sa dá povedať, že sme verní tomu svojmu. Väčšina slovenských návštevníkov žiada vína biele, suché, pomerne inklinuje skôr k ľahším odrodám, Veltlíny, Rieslingy vlašské. Čo sa týka tých zahraničných národností, tak tamto je strašne ktorá je to tá konkrétna národnosť, ako čo vyhľadáva. Väčšina sveta vyhľadáva červené vína. Takže tam je to tak, ale čo sa týka tých národností ako Angličania, čo je tá naša najpočetnejšia, sa dá si povedať skupina, je to krajina, ktorá je, dá sa povedať, že pomerne mladá, čo sa týka tej kultúry pitia vína. A tiež sú skôr zameraní na vína s vyšším zvyškovým cukrom, jemne aromatické, keď tak. Alebo potom to bublinky. Som prekvapený, lebo viem, že bublinky, áno, čo je veľmi populárne. Bublinky sú veľmi populárne a veľmi kvalitne ich produkujú aj v Anglicku, to viem. A keď som ja bol párkrát v Anglicku, tak som si všimol, že majú neskutočne dobre zásobené obchody a teraz veľkou prevahou francúzskych vín, že tam ten obchod funguje. Je cítiť, že funguje stáročia naozaj, že ešte z tej imperiálnej éry tieto návyky majú, takže som si myslel. Nemám až takú skúsenosť, jak ty, že práve Angličania sú už naučení na tie také vážnejšie vína. Ako oni prídu a povedia, že chcú určitý typ vína, ale ja
ti hovorím také, že čo som si všimol, že čo im chutí. Že na čo sa potom zamerajú pri tom našom najširšom programe, to je taký, že ktorý preverí toho človeka po tých chuťových stránkach. Chcem biele suché a skončím pri sladkých bublinkách. Áno. Že to je také, že obyčajne, že tam sa ukáže, že toto im chutí, lebo vidí, že sa k nemu vracajú, k tomuto vínu. Krásne víno. Vidím, že si prichystal na kontru aj červenú vzorku. Áno, prichystal som si šampióna červených vín. Ide o Svetovavrinecké, ročník 2020 od spoločnosti Pivnica Čebovce. Toto je paradoxne jedno z ľahších odrôd ako u červených vín. Vidíš krásnu takú rubínovú s jemným náznakom do fialová farbu, ale vo vôni aj chuti budú dominovať hlavne kôstkové ovocie. Ja tam nachádzam pomerne silné tóny dozretých čerešní, ale v chuti až do sliviek pôjde. Pre niekoho až sušené tóny sliviek a jemný záver taký čokolády mliečnej. Tiež veľmi komplexné, šťavnaté. Pivnica Čebovce je jedna z úplne, asi dá sa povedať, mladých firiem, ktorá ešte ani fyzicky neexistuje, ale vínka už vyrábajú. Poznáme príbeh Laciho Ďorďa, ktorý sme navštívili v Chateau Roubagne, ktorý teda je aj ten winemaker, ktorý rieši práve toto víno. Aj poznáme o tom projekte, ale samozrejme ešte sme ich nemohli navštíviť, keďže vinárstvo nestojí. Čo ty hovoríš ako somelier, že Svetovavrinecké, z ktorého sa mnohí smejú, že čo to je za odrodu, to tak maximálne narose, že jak je možné, že sa víno z odrody Svetovavrinecké stane šampiónom národného salónu? Tak samozrejme ide o tú prístup vinára, technológa k tomu vínu, keď sa za to postaví a to víno prešlo si cez náš výber degustácie, ktorý je pomerne prísny, hodnotia tam veľmi skvelí odborníci tie vína. A presadilo sa u veľkých červených vín. A ako ľahšia odroda, to víno má čo povedať komplexnosťou. Je to tiež také víno, o ktorom sa dá rozímať. Vieš si ho krásne naplánovať k nejakým pokrmom. Je veľmi na ľahšiu červenú odrodu je veľmi komplexné. Šťavnaté. Ja hlavne tú šťavnatosť, teraz čo si povedal posledné slovo, neskutočná šťavnatosť. To je úplne, že zaplní naozaj celé ústa a veľmi dlhá dochuť na to, že jak má a celkom slušný alkohol, 13,5%, to nie je až tak málo. Spomenul si výber. Akým spôsobom prebieha výber vlastne vín do Národného salónu vín? Jarka Pátko nám to v prvom kole tak naznačila, že sa hodnotia vína 2 kola, ale vlastne akým spôsobom sa prihlasujú tie vína a kto má šancu sa vlastne prezentovať a kto by chce byť do salónu, čo preto musí urobiť ten vinár? Tak pre vinára je podstatné to, že musí získať v priebehu toho aktuálneho roka, ako sa robí výber aj sem, minimálne striebornú medailu z medzinárodne klasifikovanej súťaže, čo my akceptujeme, že toto je tá súťaž, ktorá zodpovedá tým určitým normám, aby sme my to víno dokázali prijať, akože prešlo si určitým výberom. Tak z tejto musí získať tú striebornú medailu, aby sa mohol účastniť na našej súťaži. Potom, keď má záujemca, prihlási k nám a my usporiadame tú našu súťaž, čo už si dostal popísať. Tie 2 kola, ja som na ne párkrát bol hodnotiť, takže viem tie detaily, čiže jedno kolo v také menšej 25 vzoriek sa vyberá v máji, to je? Áno, to je v máji, to v polovici mája býva. A druhé kolo býva v septembri? Na začiatku septembra. Kde sa vyberú tie 3/4 zvyšných vín, takých 75. Tých nazretejších. A akých ľudí voláte na to hodnotenie? Sú to všetko odborníci, enológovia, someliéri, ľudia, ktorí sa vyznajú v hodnotení vína, vinári, konkrétne technológovia z vinárstiev a ľudia, ktorí proste majú skúsenosti a my vieme, že vedia ohodnotiť a vyznajú sa v tých vínach. Tá degustácia je slepá, vieš, ak zažil si to, že ľudia, čo hodnotia, netušia, aké víno ochutnávajú, proste 100-bodový systém, ohodnotia, obodujú. My zoberieme k príslušným kategóriám počty vín a tie najlepšie hodnotené sa Čiže je to taká súťaž na férovku, ako dopadne výber, tak dopadne a proste tie vína sú tu. Hej. Stane sa každý rok, že je tam nejaké také prekvapenie, čo je pre teba napríklad z tohto ročníka také, že wow, že toto som nečakal, že takéto víno sa sem dostalo a že presvedčilo. Tak je prekvapenie u mňa, že spomedzi tých 15 červených odrôd, čo sa sem dostali. Šampión je Svetovavrinecké, zrovna to najlepšie, čo je prvé v ochutnávaní červených vín. Na ňo siahneš. To je také prekvapenie pre mňa. Není pre mňa paradoxne prekvapenie, že je šampión toto, lebo pre mňa to bol aj minulý rok. Veľmi skvelé víno ako šampión, takže som veľmi rád, že to tentokrát sa mu to podarilo. Za každým
ťa pomerne prekvapia tí malí vinári. Že sa sem dostane, že za každý je zaujímavé to vidieť, keď sa sem dostane niekto, kto má fakt maličkú výrobu, prihlási tých 1-2 vzorky do súťaže a dostane sa k nám. Že to je také veľmi zaujímavé. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Krásne vínka si nám ulial veľmi pekne a vidím, že máš to naozaj naštudované, nachutnané, že vieš o nich tak do detailov rozprávať, čo asi ja by som si netrúfol úplne. Hlavne teda v tom popise chutí, vôni a tak ďalej. Ale viem, že vy tu ešte robíte v rámci Národného salónu všelijaké zaujímavé programy a ja by som bol rád, keby sme si jeden z nich ukázali. Môžeme sa presunúť na ďalšiu scénu? Nech sa páči, poďme na to. Na dúšok s Petkom. Presunuli sme sa do ďalšej časti toho hlavného priestoru, kde vítate ľudí a kde sa degustujú vína. Tento krásny historický Preš je za nami. 1869 má nápis. Ty vieš o ňom nejakú históriu a pýtajú sa na to ľudia? Pýtajú sa, je to muzeálna záležitosť, muzeálny exponát. Ja viem akurát povedať, že je to z toho roku. To 19. A že ešte celkom vo forme. A že je celkom vo forme, sa drží v asi tej vyššej veľkosti túto pivnici. Dobre, premostíme, ty si mladšieho roku výroby, si vo forme tiež, lebo sme si ťa ponechali aj v ďalšom vstupe. Vytiahol si ďalšie 2 vínka šampiónov tohoto národného salónu kategórií. A na ňom sa dá na týchto 2 vzorkách sa dá veľmi dobre demonštrovať, že vlastne Národný salón vín je záležitosť naozaj kompletne celoslovenská, čiže od skalického regiónu až po po východné Slovensko. Dobre, ale teraz rozmýšľam vlastne, že Tokaj ešte nie je najvzdialenejší, ešte sú tam tie... Nie, ešte máš Sobrance, Orechová a tak ďalej. Trošku nám tu hrkocú poháriky. Takže riešia aj toto ľudia napríklad? Že z akéto oblasti a pýtajú sa na to? Pýtajú sa, ale aby som to takto povedal, hlavne keď sú to zahraniční klienti, tak nevedia ani o slovenskom víne, tak im to celé predostreme, že máme vlastne 6 unikátnych vinohradníckych oblastí. Aj kvôli tomu teraz som zvolil túto 2 vín, lebo jedno máme z Bratislavy, priamo z Rače, čo je vzdušnou čiarou, neviem, 6 kilometrov odtiaľ asi teraz. Malokarpatský vinohradnícky región a druhé máme až z našej unikátnej oblasti, najmenšej, ale veľmi významnej je Tokaj. Toto je od Tokaj Company, takže z opačných strán našej krajiny sa dá povedať. S ktorým začneme? Tak začneme určite domácim, bratislavským. Iršajom, hlavne, lebo Tokaj bude výraznejší, takže dám ti ochutnať šampióna tejto kategórie, toto je ešte vybraté v prvom kole. A tento Iršaj je ročník 2021 v polosuchej forme. Krásne aromaticky vo vôni, tie typické muškátové kvietky budeš cítiť. Potom vo chuti už prejde do takých citrusov, limetky, pomaranče, až grepové tóny, by som povedal. Krásne svieži, jemne šťavnatý. Ročník si spomenul? 21. 21, čiže mladé víno to? Už vo voni cítiš ten nádych, troška taký závan lipového kvetu. Veľmi extraktívne víno naozaj, akože aj pre tých ľudí, ktorí nemajú až tak napité vína, alebo nie sú v tom tak hlboko ponorení, tak toto je aromatika, ktorá musí posadiť na zadok, ako sa hovorí. Dá sa tu zadnúť napríklad, keď ich to posadí na zadok? My máme náš najpopulárnejší program, je tých 72 vín, takže za tými vínami treba chodiť aj v našich ľudia, áno, aby to stihli v tom limite času. Lebo sa presúvajú po rôznych našich tých priestoroch a ochutnávajú. Veľmi kvitujem u tohto vínka, okrem tej fakt expresívnej, veľmi aj šťavnatej chuti a tej aromatiky, že to vínko má krásnu kyselinku. Áno. A fakt, tá šťavnatá duchuť je akože to som ti chcel povedať, že na to, že je v polosuchej forme, tá kyselina je veľmi šťavnatá, krásne to zabaluje. Taký ten červený greb cítiš na bokoch jazyka, by som povedal. Nie je toto úplne víno, ktoré by som doma, že si chcel otvoriť fľašku a to je takéto, že skôr... Ale väčšinou to preferujú nežné pohlavie, toto víno, ako si len tak medzi spoločnosti. Krásne víno, aromatické. To druhé víno je úplne iná kategória. Áno, tak toto máme kategóriu samú o sobe. Tokaj je zvlášť úplne kategória aj v našej kolekcii. Ochutnáme víno od Tokaj Company. Esenciu. Je to Tokajská výberová esencia 2003.
Je to najvyššia kategória tokajských vín, kde sa to vyrába vlastne z cibeb, priamo kvasenín cibeb. Krásne, extraktívne, vo vôni aj chuti by som povedal hlavne tóny karamelu, vanilky, vďaka vyzrievaniu v tých špeciálnych sudoch genských. Je to víno, ktoré určite treba ochutnať, ale aj v našej krajine sa tento typ vína ako tokajské pije len pri zvláštnych, veľmi významných príležitostiach. Koňaková farba je taká naozaj tá oxidatívna vôňa, je to tak, tam? No. Je to, lebo máš to výberovú esenciu, pri ktorej to víno muselo vyzrievať určitý počet rokov, aby dosiahlo túto formu. Nádherný nádych, už vo vôni cítiš karamelové, medové jemné tóny. Toto je naozaj špeciálna kategória vína, že víno na... Dobre si to pomenoval, na slávnostnú príležitosť. A dnes máme vlastne slávnosť, lebo sme vás prišli pozrieť na Národného salónu vín. Vidíš, preto som... Zaujímavé, že vína z Národného salónu ešte z tej predložšej selekcie, alebo z toho predložšieho ročníka sme mali v prvej sérii našich podcastov a vlastne sme vás ešte neboli pozrieť takto, tak dnes konečne plníme tieto resty. Pre mňa naprv úplne nádherná viskozita. To víno má úplne iný charakter ako to predtým. Je vláčnejšie, také guľaté celé, krásne také tóny kandizovaného ovocia. Veľmi zaujímavé. Keď sa nejakému návštevníkovi, ktorý si tu tie vína prechutná, napríklad v rámci toho programu nejaké vína zapáčia, môže si ich kúpiť u vás? Áno, samozrejme, dá sa vína kúpiť priamo aj tu na mieste, aj pre ľudí, ktorí napríklad už boli, nás navštívili, už prešli si ochutnávkou, tak samozrejme vítame ich späť na ochutnávke, ale môžu si nás kedykoľvek navštíviť bez ničoho a zakúpiť si vína priamo u nás. Asi s peniazmi by mohli prísť, nie? Že bez ničoho? No hej, tak myslím, že zakúpia si vín priamo tu na mieste, je tam možnosť, alebo potom môžu využiť náš e-shop. Funguje to? Objednávajú si ľudia? Objednávajú si ľudia. Hej, funguje to. Hlavne teraz je to v tom predvianočnom období, je to veľmi skvelá možnosť. Neviem, kedy budeme tento podcast, kedy bude zverejnený, ale v každom prípade asi skôr celý rok. A myslíš si, že je súvis medzi tým, že ľudia si najprv ochutnajú, alebo niečom počujú a si to objednajú, alebo že po tej ochutnávke, že sa tak namotajú, že ich niečo zaujme a vtedy si povedia, že toto si chcem zobrať so sebou. Máme veľa klientov, asi viac je o niečo tých, čo si najprv prechutnajú a potom kupujú vína, ale máme aj pomerne veľa klientov, čo si len nakúpia tie vína, lebo veria tejto kolekcii, že je to pre nich ako ukazovateľ, že tieto vína, čo už sa sem dostali, už si prešli určitým tým výberom a už verí tomu, že sú tu dobré vína, tak si objedná z našej kolekcie. Doverujú tomu projektu, že to je fakt to najlepšie z najlepšieho. Ja som si aj všimol, že vy robíte špeciálne alebo tematické, alebo vinárske degustácie, že príde jedna firma, ktorá si odprezentuje svoje vína. Nie len tie, ktoré sú zastúpené v Národnom salóne. Chodia na to ľudia? Zaujíma ich to? Áno. Tejto sa snažíme každý mesiac urobiť jednu takúto tematickú akciu s určitým vinárstvom alebo s viacerými vinárstvami, keď sa jedná o nejaké menšie vinárstva, že dáme dokopy plus s nejakým zvláštnym hosťom, ak je to možné. A ľudí to zaujíma, lebo veľakrát sú tam vinárstva, ktoré ešte ani o nich nepočuli. Tak sa tam aj tie vinárstva majú možnosť sa takto prezentovať, akože v rámci priestorov salónu vín pre verejnosť. A aké máte vy na to kritéria, že ktoré vinárstvo sa môže prezentovať? Vy ich oslovujete, alebo oni sa ozývajú? Alebo závisí to na tom, aké majú zastúpenie v Národnom salóne napríklad? Že vyberáte tých najúspešnejších? Nie, lebo my sem dávame aj možnosť vinárstvám, ktoré sa nemajú tu zastúpenie. Ako som vravel, tie veľmi malé vinárstva, že sa nedokázali zúčastniť našej súťaže, ale dáme im tu možnosť pri týchto tematických. My sa to skôr snažíme tie vinárstva do tých degustácií vyberať podľa toho, že nejaký zaujímavý celok, že aby sa tá degustácia odvíjala v nejakom duchu. Že treba degustácia malých vinárstiev. A ja si myslím, že povieš, že Halloween. Nie. Len degustácia malých vinárstiev. Že fakt zavoláme vinárstva, ktoré sú veľmi malé, mikro. Nejaké podniky. O 1-2 ľudí. Ale dorábajú skvelé vína, ktoré preveríme a majú možnosť sa tu prezentovať. A ako ty ich preveruješ?
Aj, samozrejme. Keď Dobre, čiže dávaš garanciu, áno, keď to teraz budú ľudia počúvať. Samozrejme. A prídu si na nejakú degustáciu a povedať, aj ten Peťo Minárik nám povedal, že toto je dobré víno a nám naozaj chutí, má pravdu. Tak preverím si ich, ale za každým samozrejme je to aj na tom vinárstve, čím sa chce pre tú verejnosť blisnúť. Nie je to niečo dané, že by som... Nemôže tam dať ochutnať niečo len tak. Dobre, je to na nich. Áno. Viem o tom, že ešte vy tento priestor celý, okrem toho, že je v podstate denne otvorený a že sa tu dajú prechutnať tie najkrajšie vína z aktuálnej kolekcie Národného salónu, ešte sa dá dokonca aj niekedy, že prenajať, alebo že sa tu dá absolvovať taká zaujímavá spoločenská hra. A ty o tom asi niečo vieš? Myslíš, že by to bolo zaujímavé, keby sme to ukázali ľuďom, alebo aj tým, ktorí nás počúvajú a o tom povedali niečo ešte bližšie? Hej, mohli by sme, ale neviem o tom až tak. Ty nevieš až tak? Nie, viem o tom. Prenajme nie je problém. Veľakrát si tu ľudia prenajímajú hlavne ako team buildingové akcie, eventy vlastné. Ide samozrejme uzavretá spoločnosť. Ide hlavne vždy o degustáciu. To je to gro naše, čo my ponúkame. O ochutnávku tých vín. Takže vždy je to súčasťou tohoto. Bez toho sa to... Nemá to zmysel si to tu uviedať. Ale vieme samozrejme tu hocičo poskytnúť. A my sme tu ešte počuli, čo nám Jarka Pátková v prvom vstupe povedala, že je také meno, že Miška Ježiková a že ona sa tu stará ešte o nejaké veci a ja by som bol rád, keby sme aj ju teda dostali pred kameru a s ňou pohovorili a verím tomu, že určite nám prezradí tie veci, ktoré ani ty až tak nevieš. Hej. Poďme na to. Na dúšok s Petkom. A je tu s nami Miška, ahoj. Ahoj. A vytiahla si takéto nádherné rekvizity, ktoré mám teraz na sebe, biele rukavičky, červenú kravatku, slušivý klobúčik, aj okuliare, našťastie nie je dioptrické, že na teba vidím. Dokonca puta. Páne Bože, na čo to tu máte? Aj pištol, že keby si dával nejaké nevhodné otázky. Niekto robil nejakú zlobu, že toto tu na ňo máte vyťahnuté? No, to máme na čo to tu slúži, povedz? My sme v Národnom salóne vín, máme tu aj takú možnosť zahrať si roleplay alebo hru Vražda u Baťu. Idem do toho, hneď teraz. Presne ako máme oblečenie alebo ako máme tieto rekvizity, tak tá vražda sa odohráva v 30. rokoch. A celé je to pre 7 až 12 ľudí. Využívajú to či už firmy alebo aj oslavy narodenín, naši návštevníci. A je to veľká zábava, pretože je to oblečené v týchto 30. rokoch. Účastníci tejto hry dostanú scenár, čiže vedia, čo majú hovoriť. A hlavná pointa je, že sa hľadá vrah, keďže je to vražda u Baťu. Takže čo sa dialo u Baťu? To je drsné. Je to drsné, ale je to naozaj veľká zábava a trvá to niekedy až okolo 3 hodín, kým sú rôzne zápletky, idú teda podľa toho scenára a kým sa dostanú k tomu, a ešte je tam vlastne človek, ktorý ich vedie a on ich niekedy trošku zapletie. A popri tom samozrejme pijú kvalitné vínka z Národného salónu vín. Ako tie, čo tu máme na stole teraz? Určite aj tie. Ulie nám niečo v poradí teda, že môžeme sa aj baviť o tom víne. A povedz mi vlastne, keď tí súťažiaci sa dostanú do toho finále a uhádnu toho zločinca, aká je odmena? Vínko. A vínko majú aj predtým, alebo to musia 3 hodiny tu takto akože vínko slinka tečie? Majú to počas, majú tam aj občerstvenie, majú tam vínko a hlavne sa do toho úplne tak dostanú, že sa ocitnú v tých 30 rokoch, že sa úplne stratia v čase, že je to naozaj aj veľmi, veľmi taká príjemná hra na úplné odľahčenie z toho bežného života. Keď premostíme k vínu, teda, ktoré si uliala, ja ho chytím takto ako v nejakej sieni, kde sa dražia napríklad vzácne fľaše, tak táto vzácna fľaša od firmy Chovanec a Krajčerovič Sauvignon 2021 výber z hrozna polosuché. Čo nám vieš o ňom povedať? Sú to naši šampióni, čiže obidve vínka. Toto prvé vínko je, na zdravie, je šampión, ako si spomenul, z vinárstva Chovanec a Krajčerovič zo Svätého Jura. A je to vo vôni aj v chuti. Je to taký novozélandský, som povedala, Sauvignon, pretože veľmi cítiť posekanú zelenú trávu a až také tie žihlavové tóny. A v chuti sú to skôr také ovocné, veľmi pekný ovocný v chuti. Je polosuchý, ale myslím, že tomu len pridáva celkový ten dojem je naozaj veľmi príjemné, pekné vínko, v ovocnosti egreše a také náznaky. Myslím, že nespomenieš, čo som povedal, že presne, že ten egreš mi tam tak vylieza najviac.
Pre mňa viac ovocné ako do tej trávy, ale naozaj veľmi pekné. Vo voni. Áno, vo voni. A veľmi pekne šťavnaté je to víno. Ty máš za Národný salón vín, čo vlastne náplní práce? Okrem toho, že Ochutnávať vína. Nie, to má Peťo, keďže on je hlavný someliér, ale v podstate spolu aj... Stane sa aj občas, že aj ty musíš zaskočiť, však nie človek vždy musí, že môže. Áno, robím aj ja občas degustácie, keď mám aj viacej ľudí, ale v podstate najviac mám na starosti všetko, čo sa deje, všetky podujatia. A niečo už Peťo aj načato, že robíme tu každý mesiac aj tematicky priamo s vinármi, ktorí sa aj nachádzajú v salóne vín, alebo s vinármi, ktorí sa tematicky hodia do našich podujatí a snažíme sa robiť také, ktoré sú trošku aj tak edukovať ľudí, ktoré sú aj zábavné, ale zároveň aj sa niečo dozvedia nové a mávame témy ako novošľachtence, keďže to je niečo, čím sa Slovensko vie pochváliť, že máme 29 registrovaných nových odrôd, ktoré boli prispôsobené pre našu, vyšľachtené pre našu krajinu, pre naše podmienky. Vkročím do toho, veľakrát sme sa im venovali a sú u vinárov veľmi obľúbené a cítime naozaj my v našom podcaste, že tá výsadba rastie a že tí vinári, ktorí sa im venujú, že je to stále viac a viac a je to zaujímavé, je to unikátna chuť Slovenska. Je a hlavne aj to, čo hovoril Peťo, toto presne sú odrody, ktoré aj vyhľadávajú cudzinci, že to je niečo, po čom aj siahajú. Čo doma neochutnajú. To doma neochutná, je to naozaj, môže to ochutnať len u nás, teda v salóne v Bratislave, teda na Slovensku. A potom robívame rôzne ako staré odrody, prizývame geológov, enológov a samozrejme aj samotných vinárov. Takže sa vlastne snažíme robiť trošku, priniesť niečo, ukázať tým ľuďom trošku inak, alebo historikov, čiže vlastne je taký iný pohľad tých samotných degustácií a trošku ich aj edukovať, lebo že nie je to víno len víno, ale že víno to sú vinohrady, to je tá práca toho vinára, je to tá alchymia celkovo, že je to taký ten celý komplex. A ty o tom niečo vieš aj tak, akože zo svojho detstva alebo zo svojho života? Áno, pochádzam tiež z vinárskej rodiny. Ja som zámerne hodil, lebo sa poznáme. Áno, takže sa aj stretávame na rôznych iných degustáciách. Takže sa tým zaoberám, ale mňa to fascinuje celkovo, že je to naozaj celkový ten komplex, ten príbeh. Sú to aj tie vinohrady, je to celý ten ekosystém. A čo je pre teba fascinujúcejšie? Ochutnať to víno, alebo si to chodiť v januári strihať? No. Asi aj správne. Aj, určite všetko. Každé, aj tá starostlivosť o to, že tedy si to človek uvedomí, že čo to obnáša. Koľko za tým ručnej práce a koľko odriekania a koľko hodín strávených aj v nepriaznej počasia vonku. Áno, že to ocení presne človek, ktorý s tým robí, že čo to vlastne to vínko je. Že čo za tým Okrem toho, že vidím, že tu ešte posledné víno, ktoré si chcela prezentovať a kým ho voluješ, sa ťa spýtam ešte jednu vec. Ja som si všimol, že vy aj za Národný salón, kľudne môžeš sa tomu venovať. Za Národný salón sa venujete takým veciam, že chodíte prezentovať v podstate tie slovenské vína a ten výber toho najlepšieho aj do zahraničia. A ty to tiež absolvuješ, tak povedz nám, že akým spôsobom to funguje a kde všade sa prezentujete? Chodívame na veľtrhy cestovného ruchu a tam alebo teda bežne chodívame samozrejme k našim susedom, či už do Prahy, na rôzne aj workshopy, chodíme do Viedne, Londýn, ja som bola aj na workshope v Paríži, boli sme zopárkrát vlastne aj s Peťom priamo, boli sme aj v Poľsku a sme v rámci slovenského stánku, čiže sme súčasťou toho, ukazujeme, že čo Slovensko vie ponúknuť zahraničným turistom a samozrejme nesmie chýbať tých top 100 slovenských vín, čiže Národný salón vín. Vy chodíte Francúzom ukazovať, ako sa robí víno, áno? Tí sú aj dosť momentálne, aspoň ja čo vnímam, tak dosť chodia aj Francúzi práve v tomto období a je to úžasné vidieť, že keď vidíte, ako oceňujú že tá naozaj tá kvalita slovenských vín sa tak posunula, že ich oceňujú aj Francúzi, nakupujú si to, pijú tu sekty. Takisto Nemci milujú Rieslingy, Rakúšania vám povedia mladí, že im veľmi chutí Veltlin. Mali sme tú Polku, ktorá povedala, že ona chutnala Tramín z vinárstva, myslím, že to bolo z vinárstva Nichta, tak hovorila, že to bolo niečo najlepšie, čo kedy pila. Takže, a to je presne na tých veľtrhoch, že vtedy tí zahraniční, keďže oni nevedia o tom, že Slovensko je krajinou vína,
tak vlastne na týchto veľtrhoch im to približujeme, ukazujeme a vďaka vlastne týmto prezentáciám zase prídu sem na Slovensko alebo aj priamo sem do salónu. Tak nám ešte prosím ťa predstav to posledné víno, ktoré máme uliate teraz. Áno, je to od Víno Matýšak, od vinárstva Víno Matýšak. Je to šampión opäť, keďže pijeme dneska sami šampiónov. Deň šampiónov dnes. Dnes je deň šampiónov. Je to Cabernet Sauvignon 2021, suchý a naozaj krásny Cabernet, kde cítiť vyslovene vo vôni jahody alebo maliny. Takisto aj v chuti a v chuti až také tie smotanové tóny a ako Peťo hovorí, že je to taký typický jahodový jogurt v chuti. Alebo jahody so šlahačkou. Ale aj jogurtové. Krásne, veľmi. Zase šťavnaté víno. Je polosuché, myslím, že si povedal, že je suché, ale taká teda polosuché, ale naozaj chuťovo je to vínko veľmi pekné. Také vybalancované. A šťavnaté. Čo by si chcela povedať na záver ešte? Už sme vyčerpali asi všetky témy, ktoré sme v Národnom salóne chceli predstaviť. Alebo vyčerpali sme? Ty si tu bola celý čas, aj keď napriek tomu, že sa zjavila až teraz. Hej, na záver, čo by som pozvala všetkých, ktorí ešte neobjavili tento skrytý poklad v Starom meste, lebo to je presne to, že keď človek a to bol aj môj prvýkrát, keď som sem vošla, že dostanete sa sem, otvoríte dvere a zrazu odpadnete, že iný svet. Vás tu čaká úplne iný svet. Ja som to povedal úplne v prvom vstupe. Áno, že treba to zažiť. Pár schodíkov dolu a wow. Áno, a že prvý je ten wow a potom, keď príde ten druhý krok, že ochutnáte tie úžasné vína, tak to je ten ďalší. Potom vás privíta profesionálny someliér a vám porozpráva naozaj veľmi odborne a hlbšie vám. Je to ďalší ten zážitok, ktorý nezažijete hocikde a zažijete to v podstate počas celého týždňa, že je to aj veľa firiem, môžu si ľudia odbehnúť na obed na takú kratšiu degustáciu, alebo teda skôr v tých, potom ešte vlastne po práci, alebo mávame tu, že si tu vlastne niekedy firmy majú ako team buildingy, že sa tu vlastne tak združia ešte a upevnia si svoje vzťahy pri tom vínku. Určite áno, hej. A hovorím, že najskôr sú také prekvapení, lebo ako aj Peťo spomenul, že tu máme ten taký najpopulárnejší program 72 vín za 100 minút a ono to znie tak hrozivo, že tu chceme niekoho opiť, ale vôbec to tak nie. Je to o tom, že Slovensko má 6 vinohradníckych oblastí a práve ten program je už tu 17. rok a je zostavený, aby vlastne ľudia mali možnosť ochutnať vína zo všetkých oblastí a je to taká vzorka toho, čo Slovensko dopestuje, takže určite tí, ktorí to ešte nezažili, alebo si máme čerstvý ročník od októbra 17., takže určite treba si prísť ochutnať, že čo sa takéto najlepšie vlastne urodilo v tomto ročníku. Čo prešlo tým sitom toho výberu, toho najlepšie, čo je na Slovensku. Môžeme to uzatvoriť, myslíš? Všetko sme povedali dôležité? Myslím, že sme všetko spomenuli. Ďakujem veľmi pekne všetkým tí, ktorí ste nás pozerali a počúvali. Veríme, že sa vám dnešný nadúšok, dnešný špeciál z Národného salónu vín Slovenskej republiky páčil. Budeme radi, keď nám dáte odber na YouTube kanál. O všetkom budete dostatočne vopred informovaní a tešíme sa na ďalšie stretnutie. Ahoj.